Čaute všetci, dneska je 15. november, komunálne voľby nemáme v Paži. Toto je Marček, dedina, v ktorej žijem, maličká obec, ktorú nemám v Paži a preto som bol pred chvíľou voliť. Tu v miestnosti, ktorú o chvíľu vidíte za nami, som hodil hlasovacie lístky a volil som starostu a poslancov, pretože nemám v Paži ani svoju obec, ani komunálne voľby. Počas niekoľkých mesiacov sme navštívili kopec škôl, ktoré sa mohli zapojiť do súťaže o exkurziu v Bratislave. A najviac sa zapojili školy z východného Slovenska, Snina, Vranov, Natopľov, Humenné. Boli ste úplne perfektní, točili ste vlastné videá, dávali ste vlastné fotky, nejaký svoj vlastný vklad. Sledovali sme vás celý čas, lajkovali sme vás, šerovali sme vás a teraz Ríšo vyhlási výsledky, že kto z vás vyhral, kto z vás čo absolvuje a koho z vás uvidíme v najbližšom čase. Takže presne tak, bolo to úplne super a teraz 15. novembra je deň, keď vyhlásime tieto výsledky. Tramtadá, takže víťazmi sa stávajú dve gymnázia z východného Slovenska. Gymnázium svätého Františka vo Vranove a gymnázium svätého Cyrila a Metoda v Humennom. Konkrétne triedy pána profesora Eduarda Nadzama z Vranova a trieda pani profesorky Anny Kavčákovej z Humenné. Dohodneme sa s vašimi vyučujúcimi a dohodneme termín, kedy sa uvidíme v Bratislave. Okrem týchto dvoch tried máme aj špeciálnu cenu pre jednotlivca. Je to dievča Andrea Mochorovská z gymnázia v Snine, ktorá pôjde na stáž k nám do Bratislavy. Veľmi sa na to tešíme. Dohodneme podmienky bližšie aj s tebou, aj s tvojimi vyučujúcimi, aby si mohla stráviť čo najdlhší čas s nami v Bratislave. Konkrétne s Kikou, tu nepoznáte asi. Kika, ona je vlastne také pozadie projektu, aj posielam USBčka a podobné veci, čiže môžete sa tešiť. Takže nemaj v Paži komunálne voľby, nemaj v Paži svoju obec, svoje mesto, nemaj v Paži Slovensko. Ak si ešte nebol, tak chýbaj voliť. Čaute.